Čauky mňauky, z Eva z Mišíka, vítam vás pri šiestom kole šachovej olympiády. Dnes naši muži hrali s ústvom Azerbajdžanu, teda napriek tomu, že sme predchádzajúce kolo, teda piate kolo prehrali, tak sme teda nedostali vôbec žiadnu, nazvime to, oddychovku, ale dostali sme rovno z ústva Azerbajdžanu, ktoré patrí do naozaj tej top desinie, možno aj top 5-ky svetovej špičky. Čo je síce na jednej strane super, lebo si môžete zahrať s hráčmi naozaj tej top class, ale na druhej strane z nejakého výsledkového hľadiska nám to veľmi nepomáha. Prehrali sme tento zápas 3-1, boli na šachovnici 4 rezultatívne výsledky, teda žiadna remízia, 3 partie sme prehrali a jednu partiu sme vyhrali. No a poďme sa aspoň v rýchlosti pozrieť na to, čo sa stalo v jednotlivých partia. Začneme opäť na šachovnici číslo 4, kde čiernymi hral náš reprezentant veľmajster Lubomír Vtáčnik proti veľmajsterovi Niatovi Abbasovi 2-6-6-3-3. Prejdeme si teda otvorením, ako prebiehalo. Strelec na e6, napadnutá dáma, ústupí dáma b5, šach, plus teda aj pešiak na b7 je napadnutý, dáma d3, c5. D5 rošáda, E4, E6, D6. Tento motív je veľmi, veľmi zaujímavý, alebo teda ma zaujíma práve ten postup toho pešiaka, že možno po nejakom E5 vlastne tu bude mať ten biely taký klin, ale uvidíme, ako sa tá partia vyvinie. B5, toto je tiež zaujímavý ťah, lebo v podstate teraz ako keby dáva toho pešiaka na bránie, on je napokon napadnutý trikrát. A pointa je v čom, že ak by som ho vyhodil, skúsme si iba tak akože rýchlo naťuknúť analýzu, príde jazdec na B4, dáma na B1, aha, strelec na B5, OK, strelec na B5, dáma na A5, visí strelec a vlastne aj hrozím šachom. Strelec na C4, jazdec na C2, král E2, jazdec na A1. OK, tak tu sú takéto zaujímavé analýzy v pozadí. Poďme naspäť k partii. Takže po B5 on to nebral, spravil rošádu. B4, jazdec na B1. Pekný návrat dozadu, aby mohol možno toho jazdca vyvinúť následne cez D2. Možno na C4, jazdec G4, jazdec BD2. Jazdec g e5, takže taký opäť presun jazdca, jedného aj druhého sme tu videli. Jazdec e5, jazdec e5, napadnutá dáma, dáma na g3, jazdec na c6, jazdec c4, jazdec d4, strelec d3, strelec b5, e5, takže vzniká tu vlastne na tom d6 ten klin, o ktorom sme hovorili na začiatku, jazdec f5, dáma na f4, f6, Toto F6 asi vyzerá tak možno ako začiatok nejakých problémov, lebo vlastne ten čierny si oslabí v podstate to svoje kráľovské krídlo práve teda pred kráľom. A uvidíme v ďalšom priebehu, samozrejme ten čierny sa snaží ako keby rozbiť tých pešiakov centrálnych a zároveň sa aj nejak uvoľniť. No, ale je to za cenu nejakých ústupkov, lebo prišlo z LZF5, GXF5, veža E1, veža na C8, B3, FXE5, jazdec E5, dáma D6, takže dobil toho pešiaka, tí centrálni pešiaci zmizli. Dáma G3, dáma C7 a teraz tu vidíme dve červené ťahy, teda ako keby chyby, lebo prišlo z LZG5, čo zrazu partiu dáva plus minus do ako keby úplnej rovnováhy, ale teda čierny kontroloval ťahom strelec na C6, čo opäť dáva výhodu bielemu, len tak teda schválne. Aha, počítaš ako keby navrhuješ zahrať C4, teda spraviť nejaký taký prielom na tom dánskom krídle, zbaviť sa možno toho pešiaka, iba rýchla kooperatívna varianta, ak by napríklad vyhodil, čo je blbosť, lebo vlastne dojde o dámu, respektíve dámy sa vymenia, a prichádza o vežu, o kvalitu. A keby to zobral pešiakom, strelec na C4 a v podstate má dvoch pešiakov proti jednému. Takže toto bol asi ten plán, ktorý
mal čierny zvoliť, no ale nie je to také jednoduché. Elec na C6 je zaujímavý. Taký útočný ťah z LS na F4, teraz pozor, lebo tá dáma vlastne môže vysieť, dáma B7. Čierny teda tiež sa snaží vyvíjať tlak na to kráľovské krídlo, jazdec C4, dáma D7, jazdec E5, dáma B7. Máme tu nejaké opakovanie ťahov. Na čo napokon asi ten biely nepristúpil, teda nie asi, ale ušiel, lebo mení na C6, veža C6, veža AD1, dáma F7, HTI, veža E8. Strelec E5, veža C8, veža D6, CD8, XD1, výmena veží, dáma G6, chce meniť dámy. Stále teda biely má nejakú takú lepšiu výhodu, plus 1,4 matematicky vyjadrené, ale teda partia sa normálne hraje ďalej. Chyba musela nastať niekde inde. A možno hneď teraz dáma H6 hlási ako chybu, lebo prichádza vlastne o pešiaka na C5, strelec na E5, dáma E5, dáma na C1, šach, on musí ustúpiť kráľom na H2, dáma C3, dáma B5, veža na E7. A toto je zrejme tiež taká ďalšia chyba, lebo tu nám ten bežec ide už skôr, ako keby k výhode plus 5, no a v čom to je? Veža na D3, napadol dámu, takže tempo, dáma E1 a išla dáma B8 šach. Pozícia čisto, ak by sme sa na to pozerali z pohľadu materiálu, je vyrovnaná, ale hovoríme tu o slabosti kráľov. A jednoducho ten čierny je teraz viacej pod útokom. Veža na G3 hrozí jednoťahovým matom, teda nie hneď jednoťahovým, ale tu by asi došiel čo chvíľa nejaký mat. E5, dáma G8, král F6. No a táto, to už práve v tejto chvíli tá partia je ako keby prehratá, ten počítač to úplne hlási, ale samozrejme čierny ešte hraje, lebo však môže sa pomýliť v nejakých šachovaniach. Král D7, veža D3 šach. Král E8, dáma H5. On proste jednoducho vynutí zrejme asi nejaké postavenie, kde bude dávať mat. Dáma G5, no a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, pretože mu hrozí vlastne jednoťahový mat s dámou na D8. Takisto mu hrozí, skúsme si iba tak kooperatívne niečo ukázať, že keby som bol, tu hrozí jednoducho mat. A keby som, ja neviem čo, akože takto mu chcel zabrániť, tak ide dáma G8, král E7, dáma G7 a potom vezme vlastne vežu. Takže to tiež nepomáha. Niečo na tento spôsob takisto nepomáha, lebo to je hneď mat. V podstate tu je asi už mat úplne že vynútený. No, takže takto sme dopadli na tej šachovnici. Poďme si pozrieť tretiu šachovnicu, kde hral bielými Christopher Epka proti Vasif Durabaili 2516 versus 2638 a toto je práve tá jediná partia, ktorú sme vyhrali. A možno toto bude veselšie trošku. Opäť prejdeme cez otvorenie, zaujímavé, také akčné ten čierny volí, ale zrejme tu sú ešte stále v teórii, lebo pozrite sa, plus 0,01. Strelec C4, strelec D7, rošada, jazdec na C6, E5, jazdec FD5, jazdec E5, strelec E7, strelec G5, malá rošada, a veža A3. Toto je pekný motív prevodu tej veže vlastne po treťom rade. Ona teda môže ísť kdekoľvek bude potrebovať na polia na tej tretej rade a vie sa povedzme aj spojiť s druhou vežou alebo vlastne aj zautočiť niekedy na kráľa práve z tých polí H3 a G3. Veža na C8 a toto vyzerá, ja takto prejdem tú partiu, že vlastne toto bola asi jediná taká veľká chyba toho čierneho, aj keď je to úplne prirodzený vývinový ťah, ale Chris sa toho vlastne chopil a už nepustil. Jazdec na D6, ten jazdec je tu brutálne silný, veža C7,
jazdec G5, ozime teda jednoťahovým matom, jazdec G6, E6, o, ešte takáto krásna obeť, hop, hop, šach, uhol. V prípade, že by ustúpil, tak zrejme príde, joj, tu by sme si povedali, že však dáme vidličku a vezme vežu, priatelia, tu je oveľa krajší ťah, pozrite sa, vezme, a toto je mat, ak sa nemýlim, hop, veža H4 mat, na G8 je to kryté, takže takto krásne, ako keby vynúcuje rovno veža F7, poďme naspäť. Jazdec F7, veža F7, ďalšia väzba, takže môže zobrať ďalšiu kvalitu, dáma F5, dáma C7, tú väžu on si vezme, kedy bude potrebovať na veka, teraz už to vymení a ide vlastne do koncovky dve väže proti trom figurám, čo zase hovoríme o nejakej technickej zručnosti, ktorú predpokladáme, že na tomto leveli Christopher má zmáknutú fantasticky. Dokonca dáva tú väžu za strelca. Pozrite sa na to, teraz väža je vlastne proti dvom jazdcom, ale tuto bude utekať pešiak. A ten pešiak už vlastne dojde do konca. Takže tu už na konci vlastne Christopher spočítal tú koncovku, že si mohol dovoliť aj takú obeť kvality, ale tu by som dal do pozornosti krásny motív, jazdec na G5 s rozbom matov, jazdec G6 a teraz to vlastne prišlo, on už v tejto chvíli musel vidieť to, že vlastne dáma sa bude dať niekedy ako keby obetovať na G6 a práve tá väža, o ktorej sme hovorili na A3, vlastne vytvára matovú hrozbu. Ešte si teda dajme túto kooperatívnu akciu. Po tomto šachu, ak by ustúpil, tak vlastne môže dáma brať rovno na G6 a vlastne ak ju vezme, tak prichádza takýto mat, ešte môže predložiť väžu, ale to je koniec. No, veľmi pekná partia, samozrejme sa z nej veľmi tešíme a gratulujeme. Chrisovi a samozrejme má veľmi cenný skalp na svojej pažbe, tak to povedzme. Veľká gratulácia. Inak naša jednotka je už dneska nenastúpil. Možno aj preto, že mal meniny, čím ho teda pozdravujeme a želáme, vinšujeme všetko najlepšie k meninám. No ale poďme sa pozrieť na druhú šachovnicu, kde hral Juraj Druska proti Gadi Kuseinov. 2519 má náš medzinárodný majster Juraj Druska a 2668 má veľmajster z Azerbajdžanu. Čo sa stalo v tejto partii? Máme tu francúzsku obranu, priatelia. Francúzska je na stole. A ó, tak tu hneď ideme ako keby do takýchto, ja to volám interne, že šialenosti. Šach, hop. Zobral pešiaka. No teraz má Juraj vlastne dvoch pešiakov navyše. S tým, že teda biely má ale aktivitu. Biely má veľkú aktivitu. A otázka je, že jak tú aktivitu vlastne bude stupňovať, lebo dvaja pešiaci už sú predsa len dvaja pešiaci. Dokonca je teda počítač jemne preferuje pozíciu čierneho. Len samozrejme, z takého ľudského hľadiska to asi nie je úplne jednoduché. A zvlášť keď proti vám sedí veľmajster síly 2668. OK, ošáda H5, hneď ide ako keby v novom oku do útoku. Už je opäť tá váha mince na strane toho bieleho a to napriek tomu, že má o dvoch pešiakov menej. Vidíte, čo to znamená byť aktívny. F6, H6, strelec H8. Strelec už nemá žiadne pole. Toho pešiaka samozrejme nemohol dobrať, lebo bol krytý. A prichádza obeť. Ten biely jednoducho si razí cestu ku čiernemu kráľovi a je ochotný dať do toho doslova všetko. Pozrite sa, jedna figura, druhá figura, tretia figura tam je i, štvrtá figura tam je i, plus to má ešte toho pešiaka. Normálne rozbombardoval celý ten taký kryt toho čierneho. Hop, hop. A už v tejto chvíli ten biely má obrovskú výhodu a už je to iba vec techniky, čo predpokladáme, že azerbajdžanský veľmajster
zvládol bez problémov. Aj keď v tejto chvíli je obi trošku taký nejaký ako keby slabší ťah, vidíte, že aj ten posuvník sa vrátil. Čo bolo možno lepšie, iba sa tak pozrieme, že G4, aha, zahrať G5, možno G6, G7 s rozbou nejaké vidličky, to sme už veľmi ďaleko, ale možno toto bol ako keby lepší plán za toho bieleho, ale veža D1 vyzerá tak ako keby prirodzene, ale teraz vlastne Juraj dostáva šancu partiu vyrovnať, ale prichádza B6. V ťažkých pozíciách sa oveľa ľahšie robia chyby. A tu je to, toho dôkazom na našu smolu, samozrejme, na našu smolu, lebo z tej katastrofálnej pozície teda ešte sa mohol nejak vymotať asi, ale bolo by to extrémne, extrémne náročné. H7, pozrite sa, jak ho úplne brutálne zatlačil. Dáma D6 dokonca ako keby vodzovka obetúvava vežu, ale vyhadzuje ma zrazu dve dámy na šachovnici, to samozrejme nebude dlho, veža C8, ale F7. Dáma C6, napadnutá dáma a zároveň vlastne aj ten strelec na F6, dáma na D8, veža krát B6, tá veža je krytá, teda nejde zobrať, A4, veža A6, veža A5 a strelec na B6, takouto netradičnou vidličkou to nazvime, alebo netradičným nožíkom uzatvára partiu biely, respektíve azerbajdžanský veľmajster. Na našu smolu túta šanca na tú remizu bola, aj keď teda v extrémne ťažkej pozícii. No a na jednotke sme mali bielými nášho medzinárodného majstra Viktora Gažíka, proti ktorému nastúpil stále silný, silný hráč vlastne svetovej úplne top extra triedy Mamedyarov, Shakhriyarov, dúfam, že to dobre vyslovujem, Mamedyarov 2759. No povedzte, kedy máte možnosť si zahrať s takýmto veľmajstrom. No a Viktor sa určite na túto partiu veľmi tešil, ale pozrieme, čo sa tam stalo. Zatiaľ teda sme asi v nejakej takej ako keby teórii, ale Mamedyarov je samozrejme extrémne skúsený, extrémne silný až napriek tomu, že už má myslím okolo 40 rokov, tak stále sa drží vlastne v tej úplne top super triede. LS3, LSD6, F3, A5, veža AD1, H6, veža FE1, veža E8, strelec na C4, jazdec D7, dáma F5, takže sú tu aj nejaké také úmysly rovno zautočiť, jazdec E5, strelec B3, dáma D7, vymenil dámy, strelec A7, taký zaujímavý ťah na napadnutia veží, naozaj veľmi také neortodoxné z pola A7, veža E1 šach, veža E1, musel vymeniť, lebo bol šach. Veža na C8, jazdec B5, strelec F8. Stále tá pozícia je v podstate vyrovnaná, dokonca biely má drobnú výhodu. Kde to mohol Viktor pokaziť? Inak paradoxne, keby jemu sa podarilo nejakým spôsobom vyhrať túto partiu, tak by sme s Azerbajdžanom fantasticky emizovali. Alebo stačilo aj, keby Juraj vlastne udržal tú jeho partiu a Viktor napríklad to emizoval. Ale družstvo Azerbajdžanu zrejme s ich aktuálnym úmyslím nebolo spokojné, no a oni išli do tohto zápasu s tým, že chcú a možno aj musia jednoducho vyhrať. My by sme boli za emizu ešte šťastní. Jazdec D5, LS na D4. Tá výhoda je stále malička na strane toho bieleho, ale čierny jednoducho to drží. Výmena, samozrejme výmeny sú Viktorovi pochutí, lebo sú bližšie k nejakej emize, ale teraz po C5 prišlo strelec E3, čo na prvý pohľad vyzerá úplne v pohode, ale už je to taká nejaká drobná chybička. Len schválne, že kde bol lepší ústup. Strelec na A1, toto hovorí počítač, že bol lepší ústup, možno aby práve držal tlak na to G7, A ešte teda vtipnú kooperatívnu variantu zahrám, že po G6 samozrejme neustupujeme jasom, ale zahráme veža H8 mat.
Dobre, takže ste LS na A1 bolo teda objektívne lepšie. No a po takejto ako keby obnej chybe z LS E3 veža D1 ten čierny vlastne ten tlak stupňuje a už vidíme, že išlo ďalšie pochybenie ako keby takého technického alebo pozičného jazu tej koncovke z LS na F4 a tu už jednoducho sa máme dejajú zakúsol do bieleho a nepustil ho C4. Veža C7, CXBTI, AXBTI, LS na DTI. Nepríjemná situácia, lebo hrozí nám vlastne zobrať pešiaka na FTI, dokonca so šachom. LS E5, veža FTI, šach. Král E2, veža na BTI, takže vlastne hneď stráca bieli dvoch pešiakov ešte aj so šachom. A zase tí strelci, alebo tá dvojica strelcov, má v podstate fantastické postavenie. A pešiak na A5, len málo vecí mu bude stať v ceste. Tak si to myslím. Prišiel šach, král F2, veža E4. Ešte teda Viktor sa snaží vlastne, pozrite sa, spraviť nejakú takú ambiciózne poviem, že matovú sieť okolo čierneho krála, ale tu už čierny vlastne prišlo z LS na E1, šach a v tejto chvíli sa biely vzdal, pretože aj po kvázi asi najlepšom ústupe král G1 príde z LS na H4 a ten biely je v zásade úplne hotový, lebo príde aj o pešiaka buď na G5, alebo ak by zobral tohto, tak jednoducho príde o strelca na F6. Tu ten biely naozaj je už bez nejakých šancí objektívnych. Priatelia, škoda toho, že sme teda prehrali, akože z čisto takého ako objektívneho hľadiska Azerbajdžan je extrémne silný súper, ale možno na tej šachovnici bola niekde nejaká ešte emizočka jedna druhá a mohol sa podariť opäť taký miniatúrny zázrak na celkovú emizu, ale tak aspoň sme si zahrali naozaj s hráčmi super extra triedy. Nasledujúci deň je voľný deň, no a potom vlastne sa v piatok pokračuje 7. kolom, pri ktorom samozrejme budeme. Ja verím, že našim hráčom už sa trošku aj to šťastie usmeje a vyhráme nejaký zápas. No a ďakujem vám za pozornosť, budeme rád za vaše lajky, komentáre a odbery tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.